tak dôveryhodnosť slovenského mainstreamu je v priemere okolo 19%. Niektorí, najmä tí, ktorí mu ešte veria, tomu buď neveria, alebo si spolu so starým Šimečkom povedia, že sme národ tupcov. Nuž, a to je zároveň jeden z hlavných dôvodov tejto nedôvery. Táto slaboduchá pýcha. Pýcha, ktorá požaduje dôveru už len preto, že to tvrdí ona sama. Nemá potrebu argumentovať, ani reagovať na kritické otázky. Keď niečo povie, tak to má byť automaticky pravda. A ako povedala Hanzelová, o pravde sa nediskutuje. Nuž, nech je teda tak. O pravde sa nediskutuje. Kto vás však potom bude čítať, keď nemáte záujem diskutovať, ale iba rozhodovať o tom, ktoré názory sú správne a ktoré nie? Zostaňte si teda sami so svojou bohorovnosťou a uvidíme, koľko ľudí bude mať ešte záujem počúvať niekoho, kto sa považuje za majiteľa pravdy. Dúfam, že raz príde doba, keď budete na tých 19% spomínať, ako na časy, keď vám ešte ľudia verili.